Ahojte, tu je Martin Kubačka z skupiny Alternatív. Dnes vám predstavím ručne robenú gitaru Gabriela od značky Dušan Herák. Gitara je špecifická tým, že je dutá, krk aj hmatník sú z dreva bubinga, telo je z dreva javor lipa, gitara má snímač značky Radovan Mácho, no a je určená predovšetkým na blues klasiku. Zahrám na nej ešte jednu ukážku.